big hot part of it. Look how hot. Cioè? Voli? Stava dove? Pojďme tam tím traversom a tam, kde je ten park. Aha. Tam, kde je na ten park, no. A teraz sa pozri, kde ideš na jumpy, či nejdeš na jumpy? Gabi, tu sa pozri, tu sú. O, a ne, neotvárajú rampu. Nikto tam není. To je taká malá rampa, no. Taký simi. Ideme tu na bojek či na... Poďme, to tu bude dobre. Hej. Ha? Možno hej. Ideme ja či nie? Čo ideme? Ideme. Kde? Tomo. Hej, hej, to už tam dochádzame dole.
Tu už majú kašu. Riadna kaša tu dole, ne? Je, to pekne. Chodme, no čo? A nevadí. Aha. Nie, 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 nie.